Prosím vás, hodnotenie dnešného zápasu, najskôr trénera Skalice. Tak ja si myslím, že to bol kvalitný hokej vďaka obidvom mužstvám. Bolo vidieť, že zo začiatku nechce nikto spraviť chybu, aby nedostal gól. My sme išli do zápasu s tým, že nedostať nejaký dát, čo sa nám aj podarilo. Božiaľ, potom sme spravili chybu, súper vyrovnal. A za stavu 1-1, možno aj nešťastný, možno aj neregulárny, to nedokážem posúdiť, ale gól. Snažili sme sa za zápasom niečo spraviť. Spravili sme chybu, dostali sme gól, super zápas vyhral. Séria sa hraje na 3 víťazné zápasy. My máme teraz 2 zápasy doma, ja dúfam, že 2 a spravíme všetko preto, aby sme sa do toho počem vrátili. Ďakujem. Poprosím trénera Topolčia. Tak ja som od rána nabadal chlapcov, že dneska to bude iný zápas a budú na včerajšok. Vedel som, že Skalica pritvrdí, že pôjde sa viacej tlačiť. Prvá tretina bola na našej strane rôzna. Skalica mala viac hry, viac puk, my sme tam proste nedržali priestor, aký máme. Spravili sme veľa faulov, boli sme veľa v oslabení. Nakoniec sme to ustáli. Bolo výborné, že sme vyrovnali na 1-1 v tej druhej tretine a potom trošku tá hra bola na našej strane, sme sa vedeli udržať v pásme, mali sme tam dostatok šanci a ten gól padol a tá tretia tretina. My sme vedeli, že Skalica má skúsené mužstvo, že proste má tam hráčov, ktorí vedia jednu šancu využiť. Bolo tam dosť zase oslabení, ale sme to ustali, pomohlo na ten tretí gól, že sa to uklonilo, takže som veľmi rád a som hrdý, že Topolčani tu videli takýto zápas vďaka Topolčanom a Skalice a ukazuje sa, že tá séria je vyrovnaná a naozaj 2 dobré a vyrovnané mužstvá sa nestretli, takže máme 2-0. Teraz som chlapcom povedal, že domov vyspať a hrať sa na 3, takže dokonca do vyhratej série ďaleko. Čiže som rád za 2-0 po domácich zápasoch, ale máme pred sebou ďalšie zápasy, takže musíme sa pripraviť na to, čo najlepšie. Ďakujem.